Keď som učil na škole, žiaci sa ma často pýtali, na čo nám to bude? Dnes je myseľ človeka, a hlavne mladého človeka, veľmi kritická a rada spochybňuje. A filozofia je práve ten predmet, ktorý viac ako ktorýkoľvek iný musí byť obhájený. V dnešnej dobe, ktorá je veľmi orientovaná na biznis, užitočnosť a ekonomický obrad, je filozofia niečím, čo sa tomuto štandardu vyhýba. Filozofia nevyrába žiadny zjavný produkt, zručnosť filozofovať nepatrí medzi vyhľadávané predpoklady na trhu práce a filozofi nepatria ani teraz, ani v minulosti medzi tých najviac ekonomicky zabezpečených ľudí. Práve preto sa filozofia zdá byť často pre ľudí zbytočná a v bežnom živote nepoužiteľná. Filozofia má však tú krásnu vlastnosť, že čím viac sa snažíme jej použiteľnosť poprieť, tým viac ju na to musíme použiť. Napríklad človeku, ktorý by filozofiu považoval za zbytočnú, pretože nám nepridáva ekonomickú hodnotu alebo zjavný praktický užitok, by sme mohli odpovedať otázkou. Ale prečo si myslíš, že len ekonomicky hodnotné a užitočné ľudské činnosti sú jediné, ktorými by sme sa mali zaoberať? Ak by nám neodpovedal, môžeme prísť k záveru, že jeho názor je nezdôvodnený. Ak by na druhej strane odpovedal, nedokáže to urobiť nejako inak ako cez určitú verziu filozofie, pretože to, že len aktivity, ktoré nám prinášajú úspech a užitočnosť sú dôležité, je sám filozofický postoj, konkrétne utilitarizmus. Nemôžeme poukázať na to, že filozofia je zbytočná nejak inak ako cez nejakú verziu filozofie. Ale tým vlastne dôležitosť filozofie potvrdzujeme. Aj tí, ktorí odmietajú dôležitosť filozofie, sú často väzňami nejakej filozofie alebo ideológie, často bez toho, aby o tom vedeli. A sami preto často nemajú žiadny rozumný dôvod ako ten, že je to dnes v móde. To je však skôr negatívne zdôvodnenie filozofie. Hovorí nám, prečo filozofia nie je zbytočná. A nie je ani mrhaním drahocenného času, ktorého máme dnes tak málo. Čo však pozitívne zdôvodnenie filozofie? Ak filozofia nie je pre človeka zlá, prečo je pre človeka dobrá? Karl Jaspers vo svojom úvode do filozofie hovorí o historke s Thalesom. Thales je jeden z prvých filozofov. Jedného dňa, keď sa pozeral na hviezdne nebo nad jeho hlavou a kontemploval niečo o vesmíre, nevšimol si studňu, ku ktorej sa nevedomky priblížil. Narazil do nej a spadol do nej. V jeho nepríjemnej situácii v studni, z ktorej nevedel výjsť, prišla k studni slúžka, ktorá sa mu začala vysmievať a vravela: Prečo upieraš svoj zrak na nebesia nad hlavou, keď nevidíš studňu pod svojimi nohami? Slúžka mala šťastie pravdu. Filozofia je veľmi teoretický a často málo praktický predmet. Mnohí filozofi, napríklad Karl Marx, reflektovali najväčšie problémy spoločnosti a pritom nemali na chleba vo svojej domácnosti. Filozof má tendenciu byť príliš teoretický a preto každý filozof potrebuje manželku, poznamenáva Peter Kraft. Slúžka z Jaspersovho príkladu však môže byť na tom ešte horšie ako chudák Thales spadnutý do studni. Hegel píše, že Thales spadol svojou nešikovnosťou do temného väzenia studne, ale slúžka môže žiť uväznená v temnote studne celý život. Svojou mysľou. Jej myseľ sa nikdy nevydala na cestu, aby uzerala svetlo vyšších pravd, ako sú tie, ktorými sa zaoberáme bežne vo svojich každodenných starostiach. Často zabúdame, že život je viac ako len starať sa o zarábanie peňazí, náňanie sa za pôžitkami na mobile, na Netflixe alebo na diskotéke a plánovanie svojho domu alebo svojej dovolenky. Človek, ktorý sa točí len v tomto type myslenia, je výrazne ochudobnený o možnosť rásť duchovne aj intelektuálne do poznania hĺbky, ktorá sa podstatne týka nás všetkých. V vedeckých poznatkoch nemusíme všetci vedieť, aby sme mohli využívať jej vynálezy, ale bez poznania akejkoľvek filozofie sme v zajatí konvencií a mienení, pretvárok a predsudkov, v ktorom nedokážeme urobiť si odstup od svetonázoru, v ktorom žijeme a opýtať sa, čo je naozaj pravdou. Či je to, čo žijeme, naozaj dobré a naozaj našim zmyslom. Bežní ľudia v našej spoločnosti si myslia, že filozofii sú veľmi odlišní od nich, avšak všetky ľudské bytosti, nech žijú v akejkoľvek spoločnosti alebo kultúre, si raz za čas uvedomia, že sú konfrontovaní s otázkami o podstate a význame ich života.
aké je naše miesto v poriadku vecí? Čo to znamená žiť život dobre? Ako sa máme postaviť k faktom utrpenia a smrti? Aké záležitosti v prírodnom a spoločenskom živote by nás mali zaujímať? Ak sa týmto otázkam venujeme systematicky, táto snaha sa stáva filozofickým výskumom. Kvôli tomuto by sa filozofia mala stať záujmom každého obyčajného človeka, nielen akademického filozofa na univerzite, pretože každý si intuitívne nárokuje mať účasť na týchto diskusiách, pretože sa, ako som už spomenul, hlboko každého z nás dotýkajú. Hovoria niečo o podstate nás samých. A uplatniť tento nárok je dnes celkom dôležité. Ako píše svätý Ján Pavol II, tak sa stáva, že mnohí sa svojim životom vlečú až na okraj priepasti a nevedia, čomu idú v ústrety. Filozofia má veľkú zodpovednosť za formovanie myslenia a kultúry tým, že trvale poukazuje na hľadanie pravdy. Koniec citátu. Hej, díky za pozretie. Ak sa ti páči moja tvorba, môžeš ma podporiť tým, že klikneš na páči sa mi to, alebo sa staneš môjim odoberateľom. Taktiež mi môžeš prispieť finančným príspevkom na číslo účtu, ktoré nájdeš na stránke www.nacrtdeinfilozofie.sk.